je ukradnutá z archeologických vykopávok. Čo si myslel, že ste pašeráci a nie zlodeji? Čak, ale my sme to nevedeli, ty Mudrland. Zistili sme to, kým si sa ty vykusoval s Viktorom. Áno, a čo to malo vlastne znamenať? No to je jedno, nie? Teraz asi musíme utiecť. Konečne rozumná myšlienka. No dobre, ale so Sergejovým bratom? No, do ríci, kľúče mám bare. Nie, počkaj, ja mám svoje. Ale doma. Už, tak idem po nich. Hej, už sú tu. Čo s týmto? Treba to schovať. No, to je mi jasné, ale kam? Kam, ja neviem. A jau! Či pána, ty si normálny? Jau! Jau!